Je BPC 157 považovaný za bezpečný pre ženy alebo nie? Túto otázku si možno kladiete mnohé z vás a dnes sa jej samozrejme budeme venovať. Dlhodobo totiž existuje zásadný problém v oblasti longevity, výkonu a samozrejme optimalizácie zdravia, pretože väčšina výskumov aj dostupného obsahu je postavená hlavne na mužskej biológii, mužské hormóny, mužská fyziológia a mužské telo. A ženy v tomto jednoducho chýbajú a preto je úplne prirodzené, že si kladiete častokrát otázky typu, či sa tieto poznatky aj v rámci peptidov môžu vzťahovať na vás a či je to vlastne bezpečné, alebo či potrebujete nejaké rôzne dávkovanie, ako to môže ovplyvniť menštruačný cyklus, plodnosť alebo nejakú hormonálnu rovnováhu. Tieto otázky sú podľa mňa zásadné a dlhodobo zaostávali v podstate bez nejakej relevantnej odpovedi, pritom ženy majú, dá sa povedať, že rovnaký záujem o výkon, regeneráciu aj dlhodobé zdravie, rovnako ako muži. A často ženy bývajú ešte pomerne konzistentnejšie vo veciach. Pravdou však je, že historicky boli ženy vo výskumoch vylúčované a neobjavovali sa v žiadnych klinických štúdiách financovaných štátom do istého roku. Dôvodom boli práve obavy z toho, že tam je tá hormonálna variabilita, či samozrejme potenciálne tehotenstvo u žien a zároveň presvedčenie, že mužská fyziológia je univerzálne štandardom, čo sa dá v podstate povedať, že dôsledky tohto prístupu cítime dodnes, kde množstvo poznatkov, ktoré bolo získaných na mužoch, sa následne automaticky aplikuje v podstate rovno aj na ženy. A v prípade BPC 157 je väčšina nejakého základného výskumu stále založená na samozrejme zvieracích modeloch. A aj napriek tomu sa začínajú objavovať nejaké prvé dáta špecificky pre ženy a celkový obraz sa postupne bude vždy doplňať. Postupne. A z takého mechanistického hľadiska je dôležité pochopiť, že BPC 157 nepôsobí cez hormonálne dráhy, neviaže sa teda ani na estrogénové, ani na progesterónové, ani na androgénne receptory. Neovplyvňuje to teda hypotalamo-hypofizárno-gonadálnu os a nemení hladiny pohlavných hormónov. Čiže jeho účinok spočíva úplne inde a podporuje teda, jeho vlastnosti sú podpora tvorby nových krvných ciev, pôsobí protizápalovo, chráni bunky a podporuje regeneráciu tkaní. A tieto mechanizmy sú univerzálne a relevantne aplikované a aplikovateľné rovnako pre mužov a ženy. Takže to kľúčové, najmä preto, a prečo je to teda kľúčové, je jednou z najčastejších obáv žien, či im táto látka regulérne môže ublížiť za súčasných poznatkov, alebo nie. Dá sa povedať, že nepriamo nejakým spôsobom to hormonálny systém môže ovplyvniť. V preklinických štúdiách na samiciach potkanov sa ukázalo, že počas rozpadu BPC 157 je približne 69 hodín, čo znamená, že u samcov je to kratšia doba. To naznačuje, že medzi pohlaviami môžu existovať nejaké rozdiely v spracovaní látky aj samozrejme pôsobení v tele, čo môže byť relevantné pri nastavení samotného dávkovania. Zároveň sa skúmalo aj bezpečnosť samozrejme z pohľadu genetického poškodenia a vývoja plodu a v týchto štúdiách sa nepreukázali toxické ani teratogénne účinky, ani negatívny vplyv na génovú expresiu. Dôležitý posun nastal v roku 2024, kde bola robená štúdia na 12 ženách s intersticiálnou cystitídou, teda bolestivým syndrómom močového mechúra. A výsledky ukázali výrazné zlepšenie symptómov u väčšiny účastníčok a zároveň neboli zaznamenané nejaké žiadne masívne vedľajšie účinky. Hoci ide o malú vzorku žien, to musíme povedať, ale z pohľadu bezpečnosti ide o povzbudivý signál v rámci nejakých budúcich plánovaných klinických štúdií. Pokiaľ ide o menštruačný cyklus a plodnosť, dlhodobé humánne dáta zatiaľ chýbajú. Samozrejme, mechanizmus účinku však nenaznačuje zásah do hormonálnych procesov, rovnako ako aj u mužov, takže je nepravdepodobné, že by BPC 157 cyklus priamo nejakým spôsobom mohlo ovplyvňovať. A napriek tomu je na mieste opatrnosť a individuálny prístup u každej ženy v praxi. Takže ono to znamená, že treba sledovať reakciu organizmu, pravidelné testovanie, respektíve krvné obrazy aj v tomto prípade a dôraz na nejakú vstupnú diagnostiku. A
Samozrejme, ak chce žena optimalizovať svoje zdravie a regeneráciu, prvým krokom by mali byť nejaké komplexné krvné testy, aby človek vedel vyhodnotiť nejaké hormonálne nerovnováhy, čo jej chýba, čo jej nechýba, či tam nie sú nejaké animozity v rámci nejakých jednotlivých krvných markerov, funkcia štítnej žľazy. A až na základe týchto dát má zmysel samozrejme rozhodovať o ďalších nejakých potenciálnych krokoch. A samozrejme, ak existuje nástroj, ktorý dokáže podporiť regeneráciu a znížiť samozrejme aj nejaký zápal, nielen lokálny, ale komplexný, zlepšiť funkciu tkanív, zlepšiť výkon a celkovo zlepšiť kvalitu života, najmä v obdobiach nejakých hormonálnych výkyvov, zmien, ako každá žena má každý mesiac, ako je napríklad perimenopauza. Takže keď si to vezmeme, BPC na 5-7 z hľadiska dlhodobých účinkov a poznatkov, ktoré máme ako také, z hľadiska výskumu sa dá povedať, že nie je zatiaľ poukázané a preukázané, že by ženy sa mali nejakým spôsobom vyhýbať BPC na 5-7. Samozrejme je to vždy individuálne na základe jednotlivých ľudí, potenciálne klientov a klientiek, ale nie je tu zásadným spôsobom nutné poznamenať, že tento daný peptid je výlučne pre mužov a ženy by ho nemali vôbec nejakým spôsobom sa o ňo zaujímať. Je dôležité však pristúpať k takýmto informáciám aj v rámci peptidov, akýchkoľvek peptidov s dávkou informovanosti a nejakej primeranej miery opatrnosti, aby to nebolo len, že naverím Boha, idem niečo vyskúšať, lebo je to aktuálne trendy. Takže na dneska všetko, veľmi kratučké, informatívne video, hlavne pre ženy. Vidíme sa znova pri nejakom ďalšom videjku.